Výmyk viete obidvaja, silový? To je len človek. Výmyk neviete? Tak ako sme robili, že si zdvihol tie nohy, ale teraz môžeš aj ťahať rukami. Týchto výmykov máme na fakulte, keď študuješ telesnú alebo trénerstvo, tak na skúške z gymnastiky ich musíš robiť 5 za sebou. Inak nespravíš skúšku. A je to veľmi esenciálny cvik práve na ten front lever, lebo to ťaháš práve v tejto pozícii, že telo máš rovnobežne so zemou. To znamená, že ťaháš krídlami. Vyhneš nohy a už ťaháš aj rukami. Biceps už teraz môžeš zohnúť, hej? Budem si tu. Toto je jedna varianta. Druhá varianta je, že môžete buď z vystretých, alebo dať najskôr zhyb. To znamená, že som tu a teraz dám zhyb a teraz až tie nohy vystriem a otočím sa okolo. Také prípravné cvičenie ľahšie na to, aby ste sa aspoň ten pohyb naučili, je odrazom jednonožne. To majú ženy na primácii napríklad v skúškach. A to vyzerá tak, že jedna noha je vpredu a druhá švíha. A teraz dostaneš sa tu, švihneš a ťaháš ju ponad hrázdu dozadu a dostaneš sa tu. No, som tu, táto už sa dostane hore a teraz, bam. Ja som tam kopol vyslovene. Poď. A vystriej ruky, musíš dopnúť hore vždy. A dip musíš vytlač a zastav sa. A zatlač, zastav. Tak.